Kedysi farmár, strážca a ťažný pes. Dnes je obľúbeným parťákom každého člena rodiny a vďaka svojej vyrovnanej povahe a atraktívnemu vzhľadu sa stal obľúbeným po celom svete. Poďme spoznať bernského salašníckeho psa. Ako už napovedá samotný názov tohto plemena, jeho domovinou sú oblasti okolo švajčiarskeho Bernu. Existuje teória, že ich predkami boli dávne molosoidné psy alebo mastify, ktoré sa dostali do oblasti Alp cez Asýrčanov, Grékov a neskôr Rimanov. Tieto psy sa dlhé roky používali ako pastierské psy, kde na alpských lúkach pomáhali pri zaháňaní dobytka, ale aj ako strážne či ťažné psy. V niektorých oblastiach dopravovali vozíky plné mlieka do syrárne a tak sa nazývali aj syrárskymi psami. Nedaleko Bernu sa nachádza dedinka Durbach, kde mnohí návštevníci a kupci navštevovali miestnu krčmu. Na dvore tejto krčmy si všimli tieto psy a začali ich podľa dediny nazývať durbachskými psami. Tie sa na počiatku 20. storočia začali pomaly objavovať na výstavách, kde oslovili niekoľko priaznivcov so záujmom o ich chov. To viedlo k založeniu klubu durbachských psov v roku 1907. Neskôr došlo k premenovaniu plemena na bernského salašníckeho psa, a to vzhľadom na podobnosť s ostatnými švajčiarskymi salašníckymi psami. Túto zmenu navrhol kinolog Albert Heim, ktorý sa podieľal aj na prvom štandarde. Dnes je bernský salašnícky pes vďaka svojej povahe a atraktívnemu vzhľadu obľúbený po celom svete. Viac o týchto psíkoch sa ale dozvieme v chovateľskej stanici Buddy Soul. Krásny deň, moje meno je Hela Mesiarová. Dobrý deň, ja som Mária Mrenková. A vítajte v našej chovateľskej stanici Buddy Soul. Prvého berského salašníckeho psíka sme si doviezli domov možno pred 13 rokmi. Aktívnemu chovu sa venujeme 3 roky s našou chovateľskou stanicou. Berského salašníckeho psa sme si vybrali hlavne preto, lebo sa nám páčil tak ako výzdorovo, tak aj povahovo. Tak bernský salašnícky pes je typicky sfarbený, je to trikolóra. Väčšinu tela má čierne, krk, trup a chvost má čierno sfarbený, špičku chvosta má biely, labky, papučky sú takisto na bielo sfarbené, hruď tiež a takisto papulka je biela a na čelo sa ťahá taká lísinka. Čo sa týka hnedej farby, tak tam sú znaky hnedé takisto na labkách, okraje hrude a nad obočím. Čo sa týka veľkosti, fena má od tých 58 do 66 cm v kohútiku, psík tých 64 až 70 cm. Ideálna váha záleží od toho, či je to fenka či psík, od tých 45 do 65 kg. Chvost je dlhý a silný, uši trojuholníkové, vysoko nasadené. Oči, čím tmavšie, tým lepšie. Berský salašnícky pes je priateľskej, vyrovnanej povahy. Je to taký rodinný pes, má rád aj malé deti, užíva si ich spoločnosť, hodí sa tiež aj iným psom alebo zvieratám. Čo sa týka výchovy, je ľahko ovládateľný, vie však byť aj tvrdohlavý a temperamentný, preto môže niektoré povely aj ignorovať alebo sa tváriť, že ich vôbec nepočul. Všetko toto sa dá však odbúrať pozitívnou výchovou a výcvikom. Stačí veľa panoskov a zmení sa psík na poslušného a vycvičeného psíka. V minulosti bol hlavne ťažný a pastierský pes. V súčasnosti má však využitie skôr v športe, napríklad dog dancing, alebo ako aj záchranársky pes, stopársky, kanisterapii, ako terapeutický pes. Nehodí sa však na športy, ktoré sú rýchle alebo pohybovo náročné, nakoľko je to veľký pes a mohol by mať problémy s kĺbami. Čo sa týka ešte športov, tak by sme neodporúčali napríklad agility, ale môžeme skúsiť niečo podobné, napríklad ako hoppers, čo je podobné ako agility, len psíky nemusia skákať a nie je to tak náročné na kĺby. S našimi psíkmi vo voľnom čase rekreačne robíme dog dancing, pretože ich baví sa učiť nové cviky a dostávajú za to veľa panoskov. Keďže je to veľké plemeno a tieto plemená trpia na choroby kĺbov, tak sa venujeme aj dog fitness.
čo je vlastne taký fitness pre psíky. Je to vlastne aj taký stretching pred nejakou záťažou alebo po. Vieme týmto dog fitnessom aj spevniť celé telo, svalstvo. Psíka vieme naučiť pekný výstavný postoj, spevnenie toho chrbta. Od týchto psov sa naozaj očakáva, že bude mať pevný ten chrbát, pekný, takže s tým dog fitnessom vieme s tým niečo spraviť. Bernský salašnícky pes sa dožíva tak v priemere 8 plus minus 8 rokov. Je dosť náchylný na choroby kĺbov, či už to je dysplázia bedrových alebo lakťových kĺbov, takže tak aj pri uchovňovaní psíka je potrebné rentgenologické vyšetrenie lakťových aj bedrových kĺbov a takisto aj test na osteochondrózu. Okrem týchto problémov s kĺbmi treba si dávať pozor na obezitu psíkov, alebo ako teraz väčšinou sa chovajú ako rodinní miláčikovia, takže nie každý s nimi robí nejaký šport, takže určite by sme odporúčali minimálne každodennú prechádzku 5-6 kilometrov ideálne, ako podľa možností, aby sme sa vyhli obezite psíka. A na čo sú bernské salašnícke psy viacej náchylné ako iné, je kliešťová borelióza. Niektorí chovatelia odporúčajú aj očkovanie, ale určite kvôli prevencii je potrebné ich chrániť. A už je na majiteľovi či obojok, či tabletku, či pipetu, ale určite niečo na tie kliešte. V lete treba ešte dávať pozor, aby sa tieto psíky neprehriali, takže prechádzky skôr ráno alebo večer, keď nie je také teplo. O bernskom salašníckom psovi sa hovorí, že to je také viac menej bezúdržbové plemeno. V podstate, čo sa týka starostlivosti o srsť, stačí česanie. Keď už sú také obdobia, kedy menia tú srsť, tak vtedy takisto česať len častejšie. Čo sa týka stravy, ako ideálne je, myslím si teda, ideálne je barfová strava, ale my krmíme granulami. A tam takisto treba dávať pozor na kvalitu tých granul, naozaj pozrieť sa na zloženie tých granul. Sú to veľké psy, trpia na tie kĺby, naozaj aby bolo dobré zloženie tých granul. Prečo psíka s preukazom pôvodu? Väčšina ľudí si myslí, že preukaz pôvodu je len taká vstupenka na výstavy, že keď nechce vystavovať, tak preukaz pôvodu nie je potrebný, ale preukaz pôvodu je hlavne taký tzv. Rodný list psíka, kde si vieme nájsť zdravotné záznamy, výstavné úspechy a aj pracovné skúšky. Keď má psík preukaz pôvodu, tak naozaj človek vie, že si kupuje to dané plemeno. Takisto vie, že rodičia šteniatka sú zdraví, pretože boli testovaní na choroby. Preukaz pôvodu takisto vie zaistiť, že rodičia alebo ďalšia generácia neboli v príbuzenskom vzťahu a vylúčia sa tým zase degeneratívne poruchy. Ak sa teda niekto aj tak rozhodne pre psíka bez preukazu pôvodu, tak určite ako chovateľská stanica odporúčame, aby si zobrali z útulku a nikdy psíky nekupovali z rôznych portálov, kde nevieme, ako tie šteniatka ani žijú a väčšinou sú v neľudských podmienkach, kde nemajú ani základnú starostlivosť zdravotnú. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite na like, odber na kanál a vidíme sa na budúce.